pekný štvrtkový podvečer. Počúvate, pozeráte ďalšiu epizódu Harveyho kavárne. Ešte predtým, než sa dostanem k tomu, že vám predstavím môjho dnešného milého hostia, tak vám musím spomenúť zo pár technických informácií. Taká zásadná je, že ak si chcete pozrieť niektorý z doteraz odvysielaných dielov, viete si ich nájsť na našej facebookovej stránke Harveyho kavárne Punk Rock Show. A ďalšia dôležitá informácia pre nás je tá, že ak nás chcete nejako masívne finančne podporiť, môžete tak spraviť na stránke buymeacoffee.com. Ďakujeme. A ja by som ešte takú krátku informáciu retrospektívnu ohľadom toho predchádzajúceho dielu, v tej epizóde bol našim hosťom náš kamoš herec Miloš Kusenda, tak dve také veci tu zazneli, že prvou z nich bolo, že spevák z Go Go Bordello sa volá Giorgio, nie je to pravda, volá sa Eugene. A ďalšia vec, jak som tu spomínal toho nášho kamaráta, človeka, ktorý nám pomáha s kavárňou Kukula, ohľadom toho, že si fotí tých ľudí z toho paneláku, tak kolegyňa mi nič nevravela, žiadne nové informácie, takže je dosť možné, že tým, že sme takto na ňo zatlačili, že s touto činnosťou prestalo. Takže pozdravujeme Kukula. A ja sa konečne dostávam k tomu, že vám predstavím môjho dnešného hostia, ktorým je môj dlhoročný kamarát, pankáč a cestovateľ Tomáš Pasťo Pastierič. Pasťo, čau. Čau, čau. A ďakujem za pozvanie. A ďakujem za príležitosť, aby sme sa po pomerne dlhom čase opäť stretli. A ešte, takže, že máme kaváreň. Takže kľudne môžeme pozývať. Kde sme sa videli na to HC-čku naposledy? Alebo... Myslíš to Polčanov? Fú, tak ak sme sa tam videli, tak nie, si počkaj, v Kultúraku nie, tam som nebol. A keby si bol, tak není som si istý, či by som si ťa pamätal, lebo bolo to tam také nekultúrne. Divoké. Nekultúrne v Kultúraku. OK, ja by som to urobil tak, ak budeš súhlasiť, že v tomto prvom vstupe by sme sa mohli baviť o muzike a v tom druhom by sme sa povenovali tej tvojej bášni, ktorej venuješ v poslednej dobe dosť často, a to je cestovanie. Je to na tebe. Takže poďme do tej muziky. Ty si inak aj aktívne hrával v punkovej kapele, ale ja by som to možno urobil tak, že normálne, že odpiky od začiatku, že jak tá genéza prebiehala, takže čo boli prvé dotyky? S muzikom alebo s punkom? Celkovo s punkom. S punkom? No, ja mám takú divnú pamäť, že nie všetko si pamätám, ale pamätám si všetky také intenzívnejšie dotyky s punkom, teda v mojom tom krátkom živote, aj keď není až taký krátky už dneska. Sme zistili, že není až taký veľký vekový rozdiel medzi nami. Hej. Ja som si myslel, že ty si taký mladias, vieš. Ja sa tak cítim, aj sa tak udržujem, aj tak možno trošku vypadám, ale tento rok už oslavujem 40 rokov. Takže neviem, či to je málo alebo veľa, ale to je jedno. A čo si sa ma pýtal? Prvé dotyky s punkom. Aha. Vieš čo, to bolo tak, že keď som bol úplne malý, tak ešte nefungovali všetky tie kablové televízie, ano, a neviem čo, Netflixy. Ale my sme mali taký zázrak a volal sa, že Satelit. A na tom Satelite sme chytali, že MTV. Uh-huh. A to som mal fakt, že 9-10 rokov. A tam bývala taká hitparada raz týždeň, že top 20. Áno. A to bola taká veľká udalosť v našej rodine, lebo všetci sme tam tak nejak inklinovali k počúvaniu aspoň muziky. Áno. Tak sme si vždycky raz za týždeň k tomu sadli a počúvali sme tam tie všetky blbosti a vtedy frčal taký nemecký ten dance floor, že áno, doktor Alban a takéto. A jedného dňa tam bolo, že na prvom mieste Green Day, nie Duki bol album, Basket Case. Áno. A to som mal 10 rokov a dodnes si to pamätám, že som pozeral, že wow, že toto je niečo iné. Že ma to úplne že očarilo, áno, oslnilo, ale oslnenie potom nejak skončilo, lebo som mal 10 rokov a nevedel som ani, čo to je, ale pamätám si tento moment. No a potom prešli nejaké rôčiky, mm-hmm, a bol rok asi 97 a zase prišla taká vlna Offspringu. Áno. A už som niečo vedel, že nejaká Nirvana ešte existuje. A videl som v telke klip a to bolo zase, že ESO hity, no, a tam bolo na prvom mieste, na nové, neviem, jak sa volá tá pesnička teraz, ale spievalo to, že ja, asi to možno niektorí ľudia poznajú. Self-esteem. Nie, self-esteem bol zo Smashu, ten som potom spoznal až neskôr.
Ale toto bol z albumu X-Nine the Hombre, alebo Hombre, alebo jak sa to vyslovuje. No a to ma zase úplne dostalo, ale to už som mal 13 a to už som sa začal o tú hudbu zaujímať viac a už som aj poznal pár ľudí, čo ano. Počúvali takúto muziku, tak som si začal zoháňať kazety, nemal som žiadnu punkovú partiu, takže kde sa to dalo, moja ségra staršia, tá mala nejakých spolužiakov, čo to počúvali, tak mi zohnala normálne album, originálku na kazete X-Nine the Hombre, Offspring. A do toho už pár ľudí na základnej škole počúvalo Nirvanu, tak som si zase to zohnal a takto postupne nejak som si začal zhromažďovať kazety. Áno, áno. Prepáč, ja ti do toho vstúpim. Ono to podľa mňa malo svoje čaro, že to človek nemal také jednoduché, lebo dneska si dáte Spotify a nemáš problém si stiahnuť albumy, dohľadať si kapely, ale takto, že si musel proste takéto veci absolvovať, aby si sa dostal v nejaké kazete, tak potom možno vácej toho nejak. Presne. Malo také čaro. Bolo to čaro, bola to veľká energia vynaložená len na to, aby to človek mohol počúvať. Mm-hmm. A potom už keď to človek zohnal, tak tie kazety točil, že do kolečka a tešil sa z toho, že aj rok, pokým tú kazetu nezodral. Takže to bol, že Offspring, Nirvana, to boli prvé také moje punkové lásky. A potom som sa nejak dostával už do čo mal k takým slovenským klasikám, že Zóna, Slobodná Európa, DPA tam ešte nebolo vtedy. Nie. To prišlo až neskôr. Ja som ti tú otázku položil kvôli tomu, že som predpokladal, že pre teba prvé kontakty s punkom boli, že DPA a tieto veci. Musím ťa sklamať, ale mal som veľmi intenzívny kontakt o niečo neskôr na strednej, keď už som začal chodiť na tie koncerty. Áno. Lebo ja napriek tomu, že teda som si zoháňal tieto kazety a fakt som na tom frčal a už tedy som cítil, že to nebude pre mňa len také, že nejaká taká modná vlna. Alebo vtedy som cítil, že som sa v tom našiel a že toto bude môj život ovplyvňovať až do tej mojej aktuálnej 40-ky a možno, že potom až do dôchodku, alebo aj po dôchodku. A potom na strednej, už sme sa nejak tak dali dokopy, chalani zo sídliska, alebo aj stredy, ktorí sme sa už odhodlali, že ideme aj na nejaký punkový koncert. A prvý bol v mojom prípade tá neslavne slavná Zóna, ktorá ma teda v tej dobe síce veľmi ovplyvnila, dneska sa od nej trošku viac distancujem. Nie, distancujem, ale už na tie koncerty nechodím. A to bolo v roku 2000, že prvý koncert Zóny ja v takom diskoklube Olympia v Topolčanoch. Pamätám si ten podnik. Áno, však si tam hral. Áno, a neviem, či si náhodou aj nebol na tom koncerte Zóny ja vtedy. Je to možné a mne sa zdá, že ja som sa tam s Osekým fotil, tú fotku si pamätám, že mám odtiaľ, tak myslím, že to bol tento koncert. Hej, a na nejaký taký obyčajný fotiačik, to ešte neboli no, jasné, fotky. No jasné, však to boli normálne, že one, tie staré fotky. A ja mám nejaké fotky, nie z tohoto koncertu, ale potom z toho, ako ten koncert Zóny ja bol, že fakt, že dobrý, áno, povedal áno. Som si, že určite ešte prídem na také niečo na budúce, ale v tej dobe som začal počúvať Davovú psychozu, konkrétne album Svet žaluje. Áno, áno. A to bolo zase ďalšia taká pecka do hlavy moja, lebo ako, neviem, či si Svet žaluje, si asi počul. No jasné, jasné. A to bolo zase úplne o niečom iném, už tam bola tá angažovanosť, politika, antifašizmus a toto všetko. Toto sme aj s tými kamošmi, s ktorými sme v tej dobe počúvali punk, tak keď prišiel album Svet žaluje, veľmi sme sa na to tešili, ale bolo to úplne inde aj možno tematicky aj hudobne ako ten predchádzajúci, ale ako chytilo nás to. No u mňa to bolo iné v tom, že ja som antropofóbiu nepočul. Môj prvý album On svet žaluje. Áno, áno. A aj to bolo v tom iné, že to bolo zrazu úplne niečo, jak tá Slobodka Zóna, Offspring, Nirvány a neviem čo už všetko som vtedy počúval. Ale zrazu sa tam spievalo o iných veciach a malo to celkovo iný taký energetický náboj alebo čo. Áno, áno. A zrazu som zbadal v Topolčanoch tam na takých tých ovalných veciach, kde sa vylopovali plagaty, že Dová psychóza bude v Topolčanoch a boli tam, že kapely, že DPH ešte a Happy Cox. No, tak bolo mi jasné, že tam musím ísť a to mi tiež tak trochu zmenilo život a vidíš, to prepojenie prešlo koľko, 24 rokov a natáčame tu rozhovor a hral si tam vtedy aj ty. No a to bol fakt, že silný zážitok, lebo tam neboli len, že pankači z Topolčan, ktorých som minimálne tak z videnia nejak už poznal, ale tam boli pankači z celého Slovenska, neviem, bol klub, kde sa možno zmestilo 100 ľudí, diskoklub. A taký zaujímavý priestor. Zaujímavý priestor, lebo sa nehralo na podiu, ale v takom ako keby bazéne, kde boli kapely a ľudia boli okolo hore. Takže tak
obrácenie to bolo. No a tam si vtedy hral aj ty a myslím, že si bol taký dosť opitý a neviem, či náhodou aj nahý si tam to nehral. To sa mi nechce veriť. Mne sa to chce veriť. Áno. Toto sa tam nejak utkvelo v pamäti, ak dížiš nahý v basu. Nahý som tam bol. No sa mi zdá, že hej. Áno. Ale ako, že kľudne to vytesní zo svojej pamäti. Nie, že to sú krásne spomienky náhodou. Ja mám rád to obdobie s tou mojou prvou kapelou a to sú veci, čo ti nikto nezebere. Víš, že nahý volade v Olympii. No ale by nedal cyklozu v tom 2001, tak to bol veľký zážitok a potom som už vedel a som chodil na všetko, čo bolo minimálne v tých Topolčanoch. Mm-hmm. A či už to bol punk, metal, hardcore, keď to bola tvrdá muzika, ano, tak ano. Som išiel. A tiež pokračovala tá vášeň v zbieraní kaziet, potom už boli CDčka, potom už sa to dalo napaľovať a potom už prišiel internet, tak to bolo veľa jednoduchšie. A funguje skôr na nosičoch alebo na streamoch? Vieš čo, streamy... mám Spotify, ale neplatím si nič, mám gramofón, občas si kúpim platňu, ale že fakt... Ja občas... že povieš, že mám gramofón, ale nekúpim si platňu? Občas si kúpim, ale ono to je celkom taký drahý koníček a keďže potom neskôr sa moja priorita alebo taká smernica, že kde som začal investovať svoje peniaze, bolo to cestovanie, potom neskôr, oveľa neskôr, tak ako kúpim si občas niečo, ale púšťam si veci na YouTube, ale stále sú pre mňa najdôležitejšie tie koncerty. Áno, áno. Že tam si príjem to živá hudba, tam si to príjem vypočuť a chodím, však teraz už bývam pár vočíkov v Bratislave, áno, tak áno. Kľudne idem aj úplne na neznámú kapelu. Ale mám rád ten priestor a nechám sa prekvapiť tou muzikou. A to je inak super, že aj po tých rokoch, že ideš na koncert, vo mne sa to tiež čas od času stáva. A vidíš kapelu... Ideš na koncert? Nie, ja chodím pravidelne tam, keď hráme, tak prídem. Že počuješ nejakú kapelu, ktorú si nepoznalo úplne, že ťa dostane a to sú super veci. Ako napríklad dneska si už nepúšťam toho punku tak veľa, lebo počúvam veľa, veľa aj inej muziky od Beatles po nejaký taký nový angažovaný rap, ale čo sa týka punku, tak tam sa stále nechám veľmi rád prekvapovať a naživo. Áno, a potom dajme tomu aj tú kapelu už nepočúvam. Ale ide mi o ten zážitok priamo tam v tom teréne, že čo sa týka Bratislavy, tak fúga, garáže, tykol, kuchyňa, veranda, také priestory, ktoré stoja za to a majú atmosféru a necítiš sa tam ako kokot v spoločnosti, lebo je tam veľa iných, môžem tu nadávať? Nemôžeš. Je veľa iných podobných ľudí, ako som ja. A nechodia tam hlavne náckovia do tých... Hej, a to je veľmi dôležité. OK, máš nejaké obľúbené slovenské kapely? Ako od toho začiatku, alebo teraz tie nové? Teraz možno aj nejaké aktuálne, čo fungujú. Ako čo ma v posledných rokoch veľmi oslovilo, tak to boli Wilderness. Mm-hmm. Tí mi zasedali. To bolo niečo také podobné, ak bola tá Davo Psychoza v roku 2000, alebo Nirvana Offspring 97-8. Tak potom po rokoch určite to boli Wilderness, ktorí začali zase spievať o takých... iných veciach a nebolo také nejaké plitké, ale napríklad aj tá topolčianská scéna, ako začiatok konca, tí ma veľmi ovplyvnili, aby aj Illegality, Ostrupe, tá naša domáca scéna, tam boli podľa mňa vplyvné kapely, ktoré majú čo povedať, alebo minimálne v tej dobe, keď vznikali, mali čo povedať a tie, čo fungujú dodnes, stále majú čo povedať. A z tých takých, že úplne mladých, čo som tak posledné mesiace alebo roky objavil, tak čo by som tak vypichol. Celkom dobrý sú Zbanoviec, Kazostroj. Áno. Tí ma bavia, lebo tiež to robia tak inak a vzhľadom na región, že to robia tak špinavo a tiež tam je presah do nejakých takých otvorených aj antifašistických názorov. Alebo z Bratislavy, to asi nebudeš poznať, to sú úplne, že mladí chalani. No, volajú sa, že jednoducho, že sex. Mm-hmm. Nie Pistols, ale len sex. A oni nemajú nič vydané, majú len na Instagrame nejaký taký profil, kde majú pár videí. A boli sme však tuto aj s mojou priateľkou Perlou na ich koncerte. Ktorú pozdravujeme, tuto sa nás pozerá. A pozri si ich. Nepočul som nikdy ich celú pesničku okrem naživo na koncerte a hneď som vedel, že tí to majú čo povedať a že budú dobrí. A žádrovo oni kde sú? Taký hardcore punk 80-kový. Okay. A potom ešte čo tam také
Beautiful Bastard. Beautiful, hej, ale to už je, to nie je až také nové, lebo však my sme spolu hrali už 10 tak, rokov, už oslavujeme. Hej, jasné, však vy ste skvelí, ale vás vnímam taká, že keď chcem len sa tak odviazať, zatancovať si a zabaviť sa. Ale však máš aj horšiu myšlenku za spočúvať tie texty. Ale áno, ale teraz hovorím o takých tých fakt, že novších kapelách, čo som zaregistroval, alebo deti, tí sú asi z Bratislavy, mm-hmm. Na nich som bol, keď hrali s Fakultom, čo je Denis Wilderness. Výborné oni... projekty oba, alebo kapely. Hej, Fakult, akože to má úplne, to sa možno dostajeme k tomu potom, ale to má na začiatku, keď som zistil, že Denis začal robiť rap, tak mi to prišlo také divné, aj keď ja som mal vždycky rád, aj vždycky nejaké rapové kapely ako Beastie Boys, mm-hmm. Alebo také, že čo mali nejaké punkové to korene. To dosť veľa ľudí zo scény, hey, tak to funguje. Hej. Ale on to začal robiť tak inak a tie prvé pesničky, čo som si vypočul, tak ma až tak nebrali, ale mm-hmm. Postupne som sa začal do toho tak viac zabrdať a zistil som, že to je úplne iný svet hudobne, ale je tam stále ten attitude. Mm-hmm. Nač attitude z Nitry boli dobrá kapela. Pamätám, my sme mali spolu skúšovňu, aj ináč aj Janči, môj kolega technik. No jasné, my sme boli v priestoroch bývalého mäsokombinátu, to boli také dlhé, nejaké také drevené budovy a tam všetky kapely nitrianske skoro hrávali. A Attitude, Paťo, Farky. To ja ich Michelin. Nepoznám vôbec. Ale viem, že mali splitko z Nonconformist. A ty sa teraz vracajú na scénu. To sa nesmierne teším. A to sa ja strašne teším, že si ich pozriem, lebo som ich nikdy nevidel. Neviem, či to stihol. Ja som to naživo nevidel, ale ja by som to tak povedal, že za mňa Nonconformist možno aj najlepšia punková slovenská kapela. No jedna z najlepších. Akože tiež ich dávam na úroveň tej davovej psychózy. Mm-hmm. Akurát, že davovú psychózu som videl veľakrát a nikdy, tak nemám taký ten osobný dotyk. Ale tiež som to mal na kazete. Ešte také nejaké demo, že v Brne mm-hmm. hrali alebo čo. Áno, a taký živák potom bol. Som držal do mikrofónu. A teraz no, idú naspäť a sa teším, že budú hrať v Bratislave zase na takom zaujímavom priestoru, že Pink Whale, kde budete hrať aj vy. Vlastne. Áno, tam je pekný plagát a tam som nikdy nebol ešte. Tak sa teším, ja sa musím priznať, že tiež nie. No, ani ja. Takže opačím priestor s takou legendou, ako je Nonconformist a potom s takou legendou, jak je Beautiful Bastards a tiež i náš Black Passenger, čo tam budú s vami, mm-hmm. To je tiež veľmi príjemný, taký melodický, ako keby americký hardcore punk. Teším sa, nesmierne sa teším na túto akciu. Akože sa tam stretneme? Opäť? V prvom rade to, že sa stretneme a v druhom rade aj to, že v takomto priestore a na takéto parádnej akcii, ktorú robia, alebo je v režii chalanov z Turbojugend Bratislava. No, to bude určite pecka, už len keď sa pozrieš na ten plagát, ktorý mám momentálne pred sebou, tak vieš, že to bude dobre. Môžeme si aj šmajchnúť na obraz poprípade. No, dajte to tam. Keď sa podarí dobre. Ja by som možno pomaličky ukončil tento prvý vstup a poslednú otázku, ktorú mám na teba, ktorú tiež akože rotujem v tých reláciách. Čo sa týka hudby, máš nejaké guilty pleasure? Alebo počúvaš nejaké úplne že extrémy mimo ten nejaký ten tvoj... Ako počúvam všeličo mimo punku, že fakt, že veľa vecí, ale necítim sa za to vinne, lebo vždy si to viem obhájiť, že napríklad ja som vyrastal na Dexnovi, mm-hmm. Že úplne moji rodičia, keď som bol úplne malý, tak po prevrate začali chodiť do Nemecka, lebo moja babka je Nemka, takže tam chodili navštevovať rodinu a nosili stade občas platne a donesli, že Michael Jackson Bad. A ten album mám doteraz rád, lebo podľa mňa to je kvalitný pop, ale necítim sa za to nejak vinne. Áno. Alebo teraz počúvam veľa toho rapu, takého angažovaného, mm-hmm. Ale tiež si to viem obhajiť, že proste má to aj hudobne podľa mňa niečo do seba a textovo ešte oveľa viac. A potom ja som aj taký filmový fanúšik, však to asi vieš, lebo občas si píšeme. Zdieľame túto vášeň. Hej, tak tam sú všelijaké také, že akože sračky. No. Hlavne z tej bečkovej scény, alebo horrorovej scény. To milujem. Napríklad taký Evil Dead jednotka, ako dneska, keď si to pozrieš, tak si... Peter Jackson starý. Áno, aj Brain Dead. No, to... Tak dneska, keby si to niekomu pustil, tak povieš, že... Že sračka, že čo tam na tom baví, ale tam je proste tá filmová vášeň, ktorú ty tam vieš objaviť. Takže ja si to tak obhajím a necítim sa potom previnilo. Takže... Ja mám inak napríklad tento pocit aj pri, Eli Rothovi, lebo to je režisér, ktorého filmy nie sú nejako dobre hodnotené, ale ja tam u neho cítim tú vášeň, že on to podľa mňa aj začal robiť kvôli tomu, že ma preto
vášeň. To tam vidieť, a však jeho aj Quentin Tarantino, myslím, že tam obsazuje. Je nejaké... No jasné, spolupracujú nejakým spôsobom. Ako nemyslím si, že on robí úplne ten top, ale hej, že cíti tam to zanietenie. Takže previnilo sa malo, kedy cítim za to, takže čo nemáš, počúvam. Takže nemáš vyslovene, že ne, niečo také, že... Vieš čo, minule sme... Našiel by som takú vec, že minule sme boli v kine na Vianoce, na taký vianočný film, volal sa to, že Pomôž mi Perla... Stánko by vedel určite, on to má načekované tie tvary. Boli sme na taký film vianočný, volal sa, že Tóno a čarovné svetlo, alebo niečo takéto. A bola to akože vianočná rozprávka, ale natočená úplne, že super, niečo ako taký československý Tim Burton. A soundtrack tomu robila, že Sima Martausová a potom taký nejaký známy český typek, čo Tomáš Klus. A spravili k tomu taký jemný popový song. A strašne sa mi to ľúbilo. Pusti si to a možno sa budeš cítiť previnilo, že prečo počúvaš takúto popovinu. Ale celé Vianoce sme si to púšťali a keby ma pri tom niekto prichytí, tak si poviem, že možno toto je to guilty prešlo. Pleasure, potešenie. No, tak možno toto, ale tiež by som si to vedel obhájiť. OK. Tomáško, ďakujem ti krásne za odpovede a my by sme si mohli urobiť takú krátku hudobnú pauzu, v ktorej si pustíme nejakú pesničku, možno aj tu od toho Offspringu, to ja. No, jak sa to volalo? Janči na to príde. Hej, príde na to. Všetkých volaní po zachovaní života. We'll be right back.
žaluje, svet žaluje, svet žaluje. Toto všetko veke príči do svetého hlá. Takže po krátkej hudobnej prestávke sa vraciame naspäť k rozhovoru. Ja som úplne zabudol na to spomenúť, že my sme to náschval tak nastavili, že dneska dáme znovu nehudobného hostia, lebo nemáme ešte upratané štúdio, respektíve sme hnili to tam nachystať ten priestor, kde budú hrať tie kapely. A jak sa bavíme o kapele, tak ja som to aj tak jemne načal v tom prvom vstupe. Ty si aktívne hrával v jednej punkovej, hardkorovej kapele. Hej, volali sa, alebo ešte sa aj volajú, TPS Crew, Stopolčia. Boli inak aj v kavárni, môžete si pozrieť reláciu, keď chcete. Ja som to videl. Pozeral si. Sledujem ich stále fandím. Hej, boli tu a... Hej, hrával som tam asi 5-6 rokov, tak nejak. Mm-hmm. Ale ako ja sa doteraz, ani som sa nikdy necítil ako nejaký muzikant. Áno. Ale to bola skôr nejaká taká náhoda, že tým, že ja som bol fanda tej scény, chodil som do legendárneho podniku Barbar v Topolčanoch, mm-hmm. ktorý už dneska nefunguje. To bol úžasný, skvelý podnik. Áno, áno. Veľa spomienok máme, aj veľa výpadkov pamäti máme stade. Môžem potvrdiť. Aj máme možno nejaké spoločné výpadky. No a tým, že som poznal chalanov z tej kapely, ale oni sa volali predtým Sex Sense. Áno, áno. A potom nejaké tam boli personálne zmeny. Mm-hmm. Tam hrával Ludwise, ktorý kedysi hrával Začiatok konca. A my sme boli taký nejaký známy a hrával tam hlavne Milan. Áno. S ktorým som sa niekedy, neviem, 2010 alebo tak dosť kamošil a chodili mm-hmm. sme na chaty a tak. A na jednej chate som si doniesol gitaru. No. Ja som bol taký amatérsky domáci hráč, že áno. som si pustil na počítači nejakú pesničku a do toho som si hral tie svoje obľúbené kapely. Tak on ma dosť taký podgúražený videl hrať na tej jednej chate nejaké pesničky. A povedal si, že hej, že ja som jasná voľba na druhého gitaristu v TPS-ku. Aktuálne vznikajúceho. Mm-hmm. Tak som došiel na skúšku a Ludwise povedal, že bereme ťa a o týždeň na to už som bol v kapele a o týždeň na tom už som hral prvý koncert. A je skúška ohňom. Takto rýchlo ste to stihli. Hej. A ty si hral tý piesku súbežne aj s Borisom našim? S potom Bastardou. Boris tam, lebo tam sa tá zostava menila každý rok možno, alebo každé dva roky. Áno. Hej, a nejaký rok alebo dva, neviem koľko. Tak ono to podľa mňa treba tých členov meniť, lebo sa aj opotrebujú kolby. Aby človek, ich to stále bavilo. A hlavne TPS je také v tomto, že proste potrebujú tam ľudí, ktorých to baví, tak sme prebežne obmeniali a nejakú dobu som hrával aj s Basakom, s tvojej kapely, s Borisom. Áno. Ale ja som Borisa poznal v podstate od narodenia, lebo on bol môj sused. Z Činžiaku a dokonca jednu dobu chodil aj s mojou sestrou a mali nejaký taký vzťah. Áno, ty máš sestru? Ja mám až dve. Áno. Hej, až dve sestry mám a s jednou z nich chodil a dokonca on bol jeden z tých prvých, ako som hovoril na začiatku, že som tak zháňal kontakty, kto mi môže posúvať nejaké kazety a v tej dobe sestra mala asi 15, 16, on mal 18 a už bol taký hardcore punkáč, tak on mi dal prvý, že Sex Pistols kazetu. A to bol ďalší taký jeden z tých zlomov, že som si vypočul, tak to bola jeba. No a hral som s nimi asi 5-6 rokov, ale potom som začal čoraz viac cestovať a už tam to potom postupne stávala viacej moja priorita. A aj tá zostava sa stále menila a nejak sa tak prirodzene stalo, že som odišiel, ale stále sme kamoši. A bolo to pre teba také, že akože zásadné obdobie? Ten odchod? No, nie, to pôsobenie v tej kapele. Určite to bolo obdobie, na ktoré rád spomínam, aj keď nie všetko si pamätám, lebo tie koncerty boli... Náročné. A ako stále mám takú nejakú potrebu, alebo také nutkanie, že niekde ešte si takéto niečo zažiť. Áno. Ale bohužiaľ už v dnešnej dobe nemám na to ani asi čas. A nemám na to ani tie muzikánske schopnosti, lebo ako som odišiel z TPS-ka, tak... som to vypustil a mám doma takú malinkú gitarku, na ktorej si občas zahrám a to je tak asi všetko. OK, ty si krásne premostil na tú ďalšiu tému, ktorú ideme otvoriť a o ktorej sa ideme rozprávať a to je cestovanie. Kedy si začal cestovať a čo bol pre teba taký prvý poput, ktorý ťa k tomu viedol? Vieš čo, ja som k tomu inklinoval podľa mňa úplne od mladosti, od detstva.
kedy som čítaval knihy, že žila Vilna a Karla Maja a miloval som Indiana Jonesa, všetky tie filmy. A strašne ma to fascinovalo, len sa pozerať na tie všetky krajiny africké, azijské, blízkovýchodné a neviem aké. Mm-hmm. Len vtedy, keď som to sledoval ako decko, tak to bolo ešte také nepredstaviteľné v nejakom, neviem, roku 91-2, že by som takéto niečo, nejako Indiana Jones, že by som tam zachraňoval svet pred nacistami. Áno. To som nemal také ambície, ale sníval som o tom. A potom som mal všelaké také divaké obdobie, kedy sa to ani nedalo nejak dávať do reality. A potom prišiel rok taký, že 2014 a spoznal som jednu takú kamošku, čo ma zobrala do Istanbulu. To bolo také len také ochutnanie. Áno. Takže Istanbul bola aj taká prvá krajina? Prvá krajina, ale už vtedy sme tam išli len tak na blind, na 5 dní, cez Couchsurf. Couchsurf je taká sieť cestovateľská, kde si ľudia vymieňajú nejaké skúsenosti a vieš prespať u niekoho lokálneho zadarmo. Áno, len áno. Kvôli tomu, že chcete si nejak vymeniť skúsenosti, zážitky a kultúru. A to bol Istanbul a o rok na to som si prečítal jednu knihu od Dorothy Nwotovej, Fulmaya. Áno. A ona tam popisovala tú Indiu a Nepál. A India ma vždycky od fakt, že útlej mladosti fascinovala. Mm-hmm. A už som vtedy vedel, že tam musím ísť, alebo aspoň do toho Nepálu. Ale áno, nemal som nejakého parťaka, že kto by tam išiel so mnou. Ale po tom prečítaní tejto knihy som sa na to odhodlal. Kúpil som si letenku, napísal som Dorote. A ona mi vedela sprostredkovať aspoň nejaké kontakty v Nepále, že u koho som vedel nejak byť a dohodila mi takú rodinku. No a tak som šiel do Nepálu v 2015 a asi týždeň predtým, alebo pár týždňov predtým som stretol môjho takého starého kamoša Šimona, ktorého asi poznáš. Áno, jasné. Na koncerte začiatku konca v Barbare. Mm-hmm. A tomu som to zvestoval, že idem o pár týždňov do Nepálu. A on že, kokos, že ja o tom snívam tiež dlhé roky, že ide so mnou. Tak sme išli na nejakých fakt, že dneska už v mojom pohľade takých, nie že trápnych, ale v takých krátkej obdobie 8-9 dní do Nepálu. Mm-hmm. A to mi zmenilo fakt, že život Nepál, 8 dní, pobyt v džungli pod Himalajami, v rodinke Nepálcov, v veľmi milej rodinke. Áno, áno. Ale ochutnali sme fakt taký autentický život nepalský, ako to tam funguje a ako ľudia vedia byť pokorní a šťastní aj v takých podmienkach, keď nemajú nejak moc prachov, nemajú veľkú telku, nemajú Netflix, Netflix to je všetko v hlave, podľa môjho názoru, že môžeš mať prachov koľko chceš, keď to máš zle nastavené v hlave. Presne tak, no. Ale pocítili sme tú túžbu cestovať naďalej a už o rok na to, 2016, sme si vyrobili alebo spravili taký trip, sme si nejak spravili voľno na 3 mesiace asi. Áno, áno. A išli sme, že Turecko, Gruzínsko, Arménsko, Náhorný Karabach, Irán a ja som potom sám ešte odletel do Indie na mesiac. A odtedy sa to už so mnou tiahlo, lebo zistil som, že toto je ono. Áno. Všetko sa zmenilo. Natoľko ťa to uchvatilo, že si sa rozhodol, že v tom Že není sa späť, že toto mi dáva veľa. Áno. A celkovo ma to udržovalo v takom životnom móde, že dáva mi to zmysel a robilo ma to podstatne šťastné. Áno, áno. Takže potom už bol rok 2017, Stredná Ázia, opäť India a Nepál, 2018 stopom do Afriky, po zemi. A potom veľa všelakých iných ciest a pretrvávalo to v podstate až doteraz, aj keď už sa trošku tak rotím a životné nastavenie iné, ale vlastne dneska sa mi to stalo už aj trošku živobytím. Áno. Ale začalo sa to vtedy v tom 2015, hlavne v tom Nepále. OK. Ďakujem ti za odpovede. Poprosím ťa trošku ten mikrofónik si prísuň. A ďalšiu otázku, ktorú mám na teba, týkajúcu sa cestovania. Aká je tvoja najsilnejšia alebo možno najemotívnejšia spomienka, čo si zažil na cestách? Toto sa ma občas ľudia pýtajú, ale neexistuje jedna. Ozaj, to volá, sa ťa už opýtam fakt, takúto otázku. Som napívenie, ja som myslel, že ja sa mu vymyslel. Není si až taký unikátny, aj keď svojím spôsobom si. Ale neexistuje jedna. Ale čo môžem povedať, veľmi emotívne boli také začiatky v tom stopovaní, čo viem, po Iráne alebo Gruzínsku, keď som začínal zažívať také veci, že ľudia na spontánne začali pozývať domov. Len tak, že sme niekoho stopili alebo len stretli na ulici a zrazu ešte v ten večer sme skončili u nich doma. Áno.
a že tí ľudia nemali vôbec problém s tým, že sme úplne cudzí a dali nám že svoje srdce, svoje domov a niekedy sme sa stávali fakt, že súčasťou tej rodiny. Áno. Aj na nejaké, nie, že dlhé obdobie, ale že deň, dva sme u niekoho boli. Ale nie preto, že by sme chceli využívať to, áno, že, áno, že budeme tu spať zadarmo, ale že pre tých ľudí by bola urážka, keby sme im chceli za to niečo dať. A doslova to aj niekedy bola urážka, napríklad v Gruzínsku. Gruzínska je taká krajina, kde sa veľa pije. Áno, áno. A je to v rámci ich kultúry veľmi, veľmi silný taký... súčasť toho folklóru. Hej, súčasť toho folklóru. Ako keď povie, že Slováci veľa pijú. Áno, je to pravda, ale Gruzínci pijú, že 5-násobne viac, alebo neviem koľko. Tam taký bežný Gruzinec nejaké vypije 4 litre vína za deň. Neviem, či ja nemám nejaké gruzínske korene, keď tak nad tým rozmýšľam. Možno hej, ale neviem už, čo som chcel tým povedať, ale toto bolo také moje silné okamihy v rámci cestovania, keď sme pri tom stopovaní hlavne, ano, a takom divokom cestovaní, že máš čas, ale nemáš plán, máš len batoh na chrbte a stán a chceš spávať len tak na divoko v prírode a zrazu sa nám začalo stávať, že alebo v Iráne to bolo veľmi také silné, že pomaly každý druhý deň sme strončili u niekoho doma a zacítili sme takú ľudskosť, áno, a že ešte existuje svet, kde ti človek pomôže bez nároku na nejaké prachy alebo čo, áno, a že to bolo fakt len o tom, že pre nich to bola podsta nás pozvať domov a ukázať tú ich kultúru, rodinu alebo ako to u nich funguje, a to, áno, sa potom stávalo v podstate úplne všade, kde sme tak nejak stopovali a cestovali na divoko. A pýtal si sa, že najsilnejšie... Mm-hmm. Alebo možno najemotívnejšie. No a bola napríklad, sme boli v takom meste, že Jazd, v Iráne. No. A tých emotívnych spomenulok je veľa, ale jedna z nich bola taká, že tiež nás zavolala taká jedna rodinka v Jazde k sebe domov. Áno. A boli to afgánski utečenci, tam, áno, v Iráne ich je strašne veľa, lebo asi vieme, aká je situácia v Afganistane, alebo aká bola a dodnes je. A to boli afgánski utečenci, čo sa nejak tak usadili v Iráne. A zavolali nás sebe domov a strávili sme u nich asi dva krásne dni. A keď sme potom odchádzali, tak celá rodina že plakala, že odchádzame. A poznali nás dva dni a že plakali, že už ideme preč od nich, že musíme sa posunúť ďalej. A fakt akože dalo by sa asi veľa spomenúť, ale toto mi tak utkvelo v pamäti, že keď dokážeš človeka rozplakať, len preto, že si strávil u nich dva dni. Občas viem rozplakať aj iných ľudí, že priateľku alebo tak, ale, ale toto bolo o niečom inom. Je to pravda? Toto ti robí? Musíš sa s ním porozprávať. Občas hovorím, že raz za 5 rokov. Toto bolo, že za 2 dní som ich rozplakal. OK, bol si niekedy, alebo zažil si aj nejaké nebezpečné situácie, alebo pocítil si strach? Vieš čo, ani moc. Pocitoval som strach na horách, lebo potom vlastne to cestovanie bol pre mňa taký návrat k horám. Ja som dosť chodil na hory, keď som bol malý a chodili sme s rodičmi do Tatier. Áno, áno. Tak tam občas pociťujem strach na horách, ale že by sa mi stala nejaká, že vyslovene strašne nebezpečná situácia pri cestovaní, asi ani nie. Ako stalo sa mi taká blbosť, bol som v Bombaji sám a som šiel po tých ich slamoch. Áno. A spravil som takú blbosť, že som si tam fotil tých ľudí bez opýtania, mm-hmm, a stalo sa mi raz, že na mňa raz taký indický nejaký mladý chalán zautočil, vytrhol mi z ruky telefón a začal ma tam bombovať akože pesťami, áno, áno, ale ja som sa vyhol, si to vykryl? Som to vykryl a nieraz ma netrafil a dokonca som aj stihol ten telefón si ukradnúť naspäť a som doslova z toho zdrhol. Alebo Mauritánii, to je taká, že veľmi divná africká krajina v západnej Afrike, kde, mm-hmm, aspoň v tom roku, keď sme tam boli my, 2018, moc ľudí tam nechodilo. Áno, a tam, áno, to kedysi bývalo také nebezpečnejšie, dnes už nie. A máš tam také checkpointy, kde ťa kontroluje armáda každých 30 kilometrov. Áno, áno. A nemal by si ich moc natáčať. Mm-hmm. Ja som to spravil a tiež ma vytrhli z auta, ktoré sme si asi stopli vtedy a ma tak vyvliekli po tom piesku, lebo tam je, sorry, všade Sahara, do takej budky a chceli vidieť, že čo som si natáčal, tak som im to akože ukázal, mm-hmm, že som proste len spravil fotku a potom ma nehali tak. Áno. A párkrát sa mi stalo, že som stretol nejakých v Pakistane, som si stopol takého typka na skútri, ale to nebola, že vôbec nebezpečná situácia,
to bola skôr taká homosexuálne komická. Týpek ma pozval k sebe na čaj, čo sa v Pakistane úplne bežne deje. Mm-hmm. Ako je tento bol výnimočný v tom, že som došiel k nemu na byt a on ten čaj ani nezačal robiť, tak som tam len tak hneď sedel. Hneď po tebe vyštartoval? Hneď nie, asi až tak po 5 sekundách. A prvé, čo sa ma opýtal, že či mi môže ruku položiť medzi nohy. Tak som zdvorilostne odmietol, že nie som úplne tento typ človeka. A čo keď to bola nejaká ich tradícia? Vieš, že neurazil tam si je, ho? Či... Nie, tam je problém skôr v tom, že v tých takých ortodoxnejších islamských krajinách homosexualita není až tak moc tolerovaná, tak to robia takto nejak natajnáša. Oni možno majú predstavu o ľuďoch zo západu, že sú otvorení všetkému. Áno. A ja som tomuto nebol až tak moc otvorený. A to sa mi viackrát myslím, že stalo. Aj v Iráne sa mi to stalo, že mi niekto v takom parku, jeden typek mi ukázal penis hneď pri prvom stretnutí. Mm-hmm. Ale nie je to tam úplne bežné. Ale vychádza to asi z toho, že homosexualita v islamských krajinách je trošku tak... A je vyslovene, že nelegálna? Alebo... V niektorých krajinách je nelegálna, ale to je fakt, že pár, že Irán, Afganistán, možno Saudská Arábia. Áno, áno. A potom sú také, že aj to, že islam není taká jednoliatá masa, všade sú tam nejaké príspevky z iných pôvodných kultúr. Áno, áno. A niekde je liberálnejší, niekde je taký viac radikálnejší a ortodoxnejší, ale všade v islamských krajinách navštívil som ich možno 20 alebo neviem koľko. Mm-hmm. V podstate tí ľudia boli strašne milí, strašne pohostinní a strašne priateľskí a oveľa viac ako v Európe. Alebo on sa tam nájdu nejakí takí jedinci, hlavne keď tam operujú nejaké také radikálne teroristické skupiny v niektorých štátoch, ktoré robia bordel, ale celkovo testovanie v moslimských krajinách bolo pre mňa vždycky najväčší zážitok. Áno. V rámci tej pohostinnosti a tých ľudí. OK, navštívil si veľa krajín, ktorá ti asi najviac prirastla k srdcu? Ako všetky boli, ja som vždycky vyberal tak tie krajiny, že ma niečím ťahali alebo tak. A vždycky to bol zážitok, mm-hmm. ale najradšej sa vraciam do Indie alebo do Nepálu alebo ten indický subkontinent, lebo mám rád krajiny, kde máš v rámci jednej krajiny India, vieš, tam máš 28 štátov, v podstate všetky svetové náboženstva, veľa etník, máš tam púšte, máš tam Himalaje, obrovské hory, mm-hmm. dole v Kerale napríklad, to je taký južný štát, tam máš tiež nádherné hory, máš tam džunglu, proste vyrazíš do jednej krajiny a vieš tam zažiť, že úplne všetko, čo chceš a veľakrát je to úplne, že crazy, lebo India je celkovo, celý koncept Indie je crazy a vynikajúce jedlo, vynikajúce ceny, ľudia ako kde, ale v podstate priateľsky tiež, ale samozrejme... Oni tam fungujú na tých kastách? No, fungovali, dneska už tie kasty sú není až také podstatné, mm-hmm. aj keď tam nejak tak podvedomí to stále majú, ale oficiálne akože vláda zrušila kasty, aj keď stále to, aj keď tu sme zrušili komunizmus, ale stále v tom podvedomí to tu nejak funguje, tak aj tam v Indii, hej, kasty už nefungujú oficiálne, sú zakázané, ale hej, sú tam nejak podvedomí a hlavne v Indii sa nedá povedať, že je taká alebo taká, lebo všade je inaká. Áno, áno. A hovorím, veľa etník, veľa ako keby aj národnosti, veľa jazykov, mm-hmm. veľa všetkého a vieš tam zažiť úplne všetko, po čom cestovateľské srdce túži moje. A je aj nejaká krajina, v ktorej by si si vedel predstaviť, že možno aj trvalo fungovať, žiť? No práve rozmýšľame, alebo občas tak rozmýšľam, že nie trvalo, mm-hmm. ale vedel by som si skôr predstaviť, že nejaký čas roku žiť práve v tej Indii, bo mám tam nejaké také srdcové miesta, áno. buď tá Kerala, alebo potom Himalaja, alebo ten sever východ, čo je štáty ako Assam, alebo Meghalaya, to je nad Bangladešom, áno. že vedel by som si tam predstaviť tráviť zimu. Mm-hmm. Ale napriek tomu, aké je Slovensko, a že vieš tu nájsť strašne veľa tých vecí, veľa negatív, že vieš, ako to tu funguje, ako vám to speje, že nevidíš tu ani moc až takú svetlú budúcnosť mm-hmm. v rámci politického fungovania alebo tak. Áno, áno. Tak ja sa sem vždycky rád vracam. A aj preto mám rád cestovanie, lebo vždycky zo Slovenska veľmi rád vypadnem, ale keď už som niekde fakt, že dlhšie, pár mesiacov, tak vždycky sa sem rád vraciam a práve v tých
tých odlišných krajinách, myslím na tie pozitíva Slovenska, ktoré áno, tu áno. napriek všetkému sú, napríklad punková kultúra, koncerty, ale hej, aj rodina a blízky a tak, ale, mm-hmm. ale nezatracujem až tak úplne to Slovensko, lebo áno. oplatí sa tu žiť, aj keď no, ja osobne som veľakrát nechutený, ale, ale aj to cestovanie mi dáva práve to, že vidím aj tie pozitíva Slovenska, lebo vie to byť aj horšie. Áno, áno. OK. Ako riešiš na cestách jazykovú bariéru? No, tam, kde sa dá dohovoriť anglicky, napríklad v Indii sa dá, alebo mm-hmm. aj v Nepále, a tam, kde sa nedá, napríklad v tej západnej Afrike, tam bola, že buď arabčina, francúzština, alebo potom tie také áno. kmeňové jazyky, tak tam to neriešiš, musíš používať ruky. A ako ľudia sa tohoto veľakrát boja, ale vždycky sa dá nejak dohovoriť aspoň na tých najpodstatnejších veciach, že potrebujem jesť, potrebujem áno, vodu, no, potrebujem kak, alebo niečo. jazyková bariéra podľa mňa není až taký veľký problém, že keď chceš, tak vždycky si to nejak dohovoríš tými rukami, nohami, áno, áno. alebo gestami a tým, že väčšinou sú tam tí ľudia fakt, že v pohode, až na nejaké výnimky, tak toto není problém, že neumrieš od hladu, vieš sa napiť a niekedy aj doslova napiť v tom Gruzínsku napríklad. Takže to tak to bolo v rámci tých ich tradícií, takže toto vôbec akože by som takto nejako negatívne nebral. Inak, jak si tú angličtinu spomínal, tak jak sme mali teraz skúšku s bastardami, tak Rastio zase krásne to povedal, že nie po americké, ale že po Los Angelesky. Los Angelesky. No ale tá indická angličtina je to zase úplne iný dialekt angličný, mm-hmm. že to by si si aj myslel, že je angličtina, ale oni napríklad nehovoria, že áno takto, ale oni hovoria áno takto, zatočia hlavou. Takže je tam veľa odlišností, ale ako jazykovej bariéry pre tých, čo sa, alebo tých, čo chcú testovať, alebo boja sa, to není problém, akože tie základné veci sa dajú mm-hmm. vždy nejak dohovoriť. A dneska, hlavne keď máš internet v mobile. Áno, no jasné. Tak všetko, translátor, pach a ideš. OK, cestovanie na aké miesta preferuješ? Sú to skôr mestá, hory, kultúrne, mesta, možno historické pamiatky? Práve, že historické pamiatky mesta sú není mojou prioritou, to spoznávam len tak po ceste. Áno, a niekedy áno. sa nájdu fakt, že skvelé mesta, že kde si poviem, napríklad v Indii, Kochi, v Európe, je to Porto, alebo aj Budapešť je podľa mňa super, mm-hmm. to je za rohom. Budapešť je krásne tak, mesto. Hej, hej, Budapešť, aj kultúrne, aj je tam veľa všelakých super skupín, áno. aj klubov a máš to tu za rohom. Mesta sú není nikdy mojou prioritou, ale skôr ich tak objavujem po ceste a niektoré mm-hmm. ma osloví. Historické pamiatky mám rád tie, ktoré sú živé, že není sú len také, že výkladná skriňa, že tam dojdeš, odfočíš si to a je tam milión turistov a ideš ďalej, ale nájdu sa aj také, ktoré sú stále niečím živé, že mm-hmm. veľká tie indické putnické miesta ako Varanasi, že hej, máš tam nejaké je to historická pamiatka, ale áno, je tam nejaký áno. ten prirodzený život, ľudia tam putujú sa modliť alebo vykonávať nejaké také autentické rituály, tak to mm-hmm. mám fakt rád a tým fakt, to ma fakt vie aj tak naplňať, keď tam cítim takú prirodzenú energiu. Ale je to miesto, ktoré není len že na fotku, lebo to není môj cieľ. Áno. A milujem túlanie sa po horách, trekovanie len tak zostanom, že sa vyspíš niekde, hoci kde. Ja by som to nedával, kámo. No, však to není pre každého. A to nie je ani hriech. Ako to, buď to má človek rád, alebo nemá to rád. A všetko je to v pohode. Ale takýto mix, že príroda, taká nejaká aj odlahla. Áno, áno. Potom niečo, čo objavíš len tak po ceste, kľudne nech je to aj mesto. A potom aj také putnické, alebo aj historické miesta, ale keď to má tú prirodzenú atmosféru. Áno, áno. A stále ich vieš na svete nájsť dosť, len nesmieš ísť podľa Lonely Planet, alebo takých mm-hmm. nejakých preflaklých tých odporúčení, alebo čo. Aj keď každý sme iný, každý má rád niečo iné, keď chce niekto vidieť len ten Taj Mahal v Indii, tak nech si ho vychutná. Bol som Taj Mahali dvakrát a budúci mesiac sa idem zás, ale mm-hmm. už ako sprevádzať. A mal som aj, no to možno premostíme potom neskôr, že dneska už robím aj tak trošku sprevodcu a videl som tých ľudí, ak ich to dojalo. Taj Mahal, kde chodí neviem koľko miliónov ľudí ročne a boli z toho šťastní.
to je ich cesta, ich to naplňa. A to vlastne ako funguje, že ľudia ti zavolajú, že dáš telefónne číslo? Alebo... Nevolajú, to robím pre agentúry a vlastne už no pre dve dneska. Dobre, a ja keby chcem niekam ísť s tebou do Indie, tak jak to funguje, kam mám napísať? Môžeme robiť reklamu? Určite áno. Vyhľadajte za tie peniaze, čo si nám zaplatil. Bola by škoda to nespomenúť. Hej, no tých 500 eur. Nové kamery. Nie len tak. 500 eur, bratia, keď chcete ísť, tak 500 eur to stojí. Nemusíme cifry spomínať, to sa vždycky doladí operatívne. Ako robím pre viacere, ale také, čo verím a viem, že robia kvalitné, autentické zájazdy so srdcom, kde viete spoznať rôzne tieto krajiny, aj ktoré som už spomínal, áno. Tak vyhľadajte si, priatelia, www.hamidi.cz, to je česká agentúra. Mm-hmm. A niekdy by som si nevedel predstaviť, ani som nikdy neplánoval, že by som ja mohol robiť sprievodcu, ale našiel som tú agentúru, nejak tak život ma k nej priviedol. Áno, áno. No a oni, s nimi tak spolupracujem a im vlastne ja navrhujem itinerály alebo krajiny, kde by som vedel niečo spraviť, lebo postupne tým, že som cestoval tie roky, tak som nejak nezištne zhromaždil kontakty spoľahlivých a milých ľudí, s ktorým sa dá niečo vypracovať, tak som začal sprevádzať nejak postupne a dneska je to časť mojho živobytia, aj keď nie celá časť, ale časť. Takže Hamidi.cz, tam sa dajú nájsť autentické, kvalitné zájazdy. Ešte raz opakujem, Hamidi.cz. My to predpokladám, že Janči to švenkne aj na obraz, takže ak teda niekto chce zažiť takýto typ zážitku, tak kľudne si to potom môžete tam dohľadať na tej webovej stránke. Takže toľko k tomu tvojmu sprevádzačstvu. Ja som chcel, počkaj, jak sa to volá, keď one pašuješ ty... Pašeráctvu? Pašeráctvu, hej. Tak som pašerák ľudí do krásnych krajín a pašujem tam autentické zážitky. OK, super. Ďalšiu otázku, ktorú mám na teba, je niečo, čo ťa niekde prekvapilo, lebo zažil si niečo, na čo si nebol zvyknutý a možno aj niečo, že bizarné? Tak to sa určite, že stále sa také niečo dialo, ale bizarné. To sa určite dialo stále, ale ja nie som taký, že tak to mi povieš a vyťahnem ten zážitok. Ja im jemne naznačil, ale že som ti to mal dopredu tú otázku povedať. Pri tom stopovaní napríklad bolo dosť výrane, sme raz stopli, neviem, či to bolo bizarné, ale stopli sme raz týpka na kamióne, že často ti tam zastavujú kamionisti, lebo oni sú takí osamotení, tak ti zastavia a sú radi, že majú nejakú spoločnosť, aj keď si s nimi nepokecáš, lebo výrane tí ľudia nevedia moc po anglicky. Áno. A to bol typek. Už na začiatku nám bolo divné, že mala takú nejakú plynovú bombu vedľa seba a on šoferoval a na skle mal prilepený mobil a pozeral tam rýchlo a zbesilo sedmičku. Šoferoval, pozeral rýchlo a zbesilo sedem. Je, mňa aj napadlo, že to bude nitro. No ale to nie je všetko, to by bolo ešte v pohode, že akože inšpirácia, aby išiel nejak tak, jak tam tí one machry a od toho plynového zariadenia si odpaloval asi každú pol hodinu. Takú nejakú tyčinku a fajčil do toho opium. Takže šoferoval, fajčil opium, akože aj nás ponúkal, odmietli sme. A proste fajčíš opium, pozeraš rýchlo a zbesilo a do toho ešte aj šoferuješ. Tak to sme sa aj trošku tak bali, že či to nejak nedopadne zle, ale vypadal úplne veselý, šťastný a angažovaný. Tam to je legálne fajčiť počas... Výranie to není legálne, ale tým, že tady prechádza tá pašeracká trasa z Afganistanu, tak je to tam pomerne bežné. Bežné. Ale legálne nie. Ale to, užíval si to. OK. Tak to bolo bizarné dosť, musím povedať. No, hej, a keby porozmýšľam, tak asi veľa vecí by som vyhrabal, ale neviem, čo by som ešte tak vyhrabal. Toto, a to stačí. OK. Je niečo, čo si musel kvôli cestovaniu obetovať? Čas za peniaze, a akurát, že tých peňazí nie až tak veľa, lebo ja viem cestovať fakt, že za malé taký peniaze. Takýže low budget. Hej, akože keď si zoberieš stan do batohu, vieš sa vyspať, že hoci kde a prespáš v tých najlacnejších hoteloch a do toho ťa ešte veľakrát pozvú tí domáci domov, takže fakt, že niektorí krajiny, ako spomeniem, taký najväčší extrém, Stredná Ázia, Kyrgyzstan, Tadžikistan, Kazachstan, nás vyšiel, že 300 eur za 2 mesiace.
akože tá utrata áno, tam. Áno. A nie preto, akože hej, že sme šporiliví, nemíňame na blbosti, neplatíme si sprievodcov, áno, áno. Ale len to, čo sme tam dávali za jedlo, občas za ubytko a tak, mm-hmm. občas za pivo, tak to nás vedelo vyjsť, že 300 eur na 2 mesiace, ako nerad tam letenku a tak. Áno, áno. Ale to už by som dneska nedával, to bolo, že dávnejšie, dneska už si trošku aj tak viac doprajem. A no, to som obetoval, že nejaké tie peňažky, ten čas. Áno, a hlavne áno. to, že v rámci zamestnania už potom, keď človek fakt má to prioritu, to cestovanie, tak mm-hmm. potom už rozmýšľa, že kde sa zamestná, či bude mať čas na to cestovanie. Áno, áno. A už prispôsobuje vlastne celý ten život k tomu, aby si mohol splňať tieto cestovateľské sny a zažitky. Takže akože obed je veľa a tiež potom aj rozmýšľa aj na tom Slovensku, na čo minie, na čo neminie, mm-hmm. chodí na menej koncertov. Áno, Beautiful Bastard som mohol vidieť 5 krát za rok, videl som len raz. Čo je veľká škoda. A nekupuješ si nejaké predražené veci, ktoré v podstate aj netreba. Napríklad náš merch. No ináč nemám tričko, Beautiful Bastard. Budeme mať, ja to rovno spomeniem, keď si to takto načal, v máji, myslím, že 18. mája to je, budeme mať vlastne výročie, respektíve 10 rokov fungovania Beautiful Bastards a pri tejto krásnej príležitosti robíme akciu v Mariači, našom milovanom, takže kľudne sa prídite pozrieť a v rámci tejto akcie, tohto koncertu budeme mať aj takú limitovanú edíciu triček, ináč toto sú veci, čo my dosť zanedbávame a nejako akože to neriešime, aj ľudia od nás pýtajú nejaké veci a až takto, keď sme dokopaní niečo urobiť, tak niečo spravíme. No, tak ja tam dojdem. A budeš ak... určite, budeš mať možnosť si kúpiť, alebo možno aj ti podarujeme tričko naša. Ak budem teda na Slovensku, tak ti sľubujem, že dojdem. Keď nebudem, tak asi z Indie nepôjdem na otočku, lebo tam idem vlastne onedlho. Mm-hmm. Ale ak tu budem, tak rád prídem. OK, teším sa a dúfam teda, ak ti to časovo bude vychádzať a prídeš, rád ťa uvidím. Dohodnuté. Dobre, na to poslednú. Na zdravíčko. Poslednú otázku, ktorú mám na teba v rámci tohto druhého vstupu. Akú radu by si dal niekomu, kto chce začať cestovať? Tak záleží, že či už sa nejak tak cíti, že by išiel sám, alebo chce ísť cez nejakú agentúru. Mm-hmm. Moja rada, keď chce ísť cez agentúru, tak napíš mne a pôjdeme cez hamidi.cz. Mm-hmm. A keď sám a už niečo možno má pocestované po Európe, tak nech nemá zbytočné predsudky. To je ako s tým punkom, že nemaj predsudky, áno, áno. Nemaj v sebe nejaký rasizmus a väčšina tých krajín, o ktorých by si človek myslel, že sú strašne nebezpečné, mm-hmm. tak sú niekedy bezpečnejšie ako tá Európa, áno, alebo aspoň áno. tie veľké mesta ako Londýn, mm-hmm. bo nejaká, ja neviem čo, Viedeň. Takže treba spraviť ten prvý krok a potom to už ide. Tak som to mal aspoň ja. Ale zase na druhú stranu treba byť opatrný a mm-hmm. treba si zistiť o tej krajine. Nejaké informácie a tak, ale ak je to tvoj sen, tak treba proste vykročiť a potom to už ide nejak samo. A dneska tá cestovateľská doba je veľmi podľa mňa ľahká, že všetko si vieš vygoogliť, mm-hmm. rezervovať hotely, áno, booking, áno. vieš si kúpiť veľmi jednoduchú letenku, takže dneska doba cestovaniu praje len sa netreba báť, ale zároveň to neznamená, že sa nemôže nič stať, alebo tak, len treba vedieť, že do čoho človek ide a, mm-hmm. a koho je to sen, nech ide a určite to obohatí život nejakým pozitívnym spôsobom, áno, len pozor na ten potom čas, peniaze a vie potom z toho byť aj taká mierna závislosť, ale pozitívna. Áno, áno. Sú aj negatívnejšie ako heroína, alebo tak, tie sú horšie. To bez pochyby. Pásťo, ďakujem ti za odpovede. Dáme si znovu takú krátku hudobnú prestavku. Môžeme si kľudne zahrať napríklad aj kapelu, v ktorej si hrával ty PSK. To by sa asi hodilo. OK. Dajte to tam. Takže Tomáš Pásťo Pastierik v Harveyho kavárni. Get
srdce nezabúdam. Kurva piča! Stavný stov som sa už zobudil, keď ako malý som chcel zmeniť svet. A veľa názorov na život upustil, otvoril oči zlepené a to bol zavlené. Somilou som musel vypnieť zmet, no dnes už viem, že nevrátim to späť. A s vidinou vôbec nenaivnou stále verím lepší svet a lážem sa sebe. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem horúcu krv, čo stále žil až mal. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem, prečo mi bije srdce, nezabúdam. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem horúcu krv, čo stále žil až mal. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem, prečo mi bije srdce, nezabúdam. Nepopriem horúcu krv, čo stále v žilách mám. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem, prečo mi bije srdce, nezabúdam. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem horúcu krv, čo stále v žilách mám. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem, prečo mi bije srdce, nezabúdam. Tak zahoj, punks! Takže po krátkej hudobnej prestávke sa vraciame naspäť k veľmi príjemnému rozhovoru s mojím dnešným milým hosťom, ktorým je pánkač a cestovateľ Tomáš Pasťo Pastierík. My sa pomaličky blížime k záveru. Ja mám vždy na konci relácie zo pár takých otázok, ktoré dávam každému svojmu hosťovi a ktoré mám rád. A jedno z nich je tá, že čo ťa v poslednej dobe sere a čo ti naopak prináša radosť? No tak bohužiaľ toho, čo ma sere, ja asi v poslednej dobe viac, posledné roky, nejakých posledných 5, 6, 7, a to je politická situácia na Slovensku, ale nejak by som sa asi nechcel púšťať do detailov, ale sám asi vieš a ľudia to asi cítia, aká je atmosféra na Slovensku, ale mne tá atmosféra ma sere. Áno, áno. Že nebudem teraz spomínať, čo všetko je na chuja a ktoré politické strany sú na chuja, ale štve ma tá atmosféra, ktorá tu vznikla aj za veľmi veľkého prispätia tej politickej situácie, alebo a rozdielujú Slovenska. To národ, ja to tak hej, a hlavne to, jak sa rozdeľuje národ, jak sa rozdeľujú rodiny, aj na základe všelakých tých fake news a celé to smerovanie krajiny, a nie až takto smerovanie, ale to, že keď sa pozrieš do budúcnosti, áno, tak tam nevidíš nejaké úplne svetlé chvíľky a ja osobne si myslím, že to bude chcieť ešte veľa rokov, kým Slovensko dospeje do nejakého aspoň takého pohodového, nie že konca, ale keď sa tu väčšinová spoločnosť aspoň začne mať tak príjemne, áno, a keď to nezačne uspokojovať, ale nejakú takú menšiu časť, takže to má do sere. Ale zároveň ma stále teší veľa vecí. Aj to je inak časť otázky, ktorú mám radšej, že čo ti prináša radosť. Teší ma, keď staje to vypadnem. A aby som to tak vyrovnal, teší ma, keď sa sem potom aj vrátim. Takže o tom je Slovensko, je to s ním veľmi zlé, ale zároveň to nie je až také zle, aby sa sem človek... Že nie sme úplne stratení. Nie sme úplne stratení, ja si myslím, že hej, chce to ešte nejaký čas, veľa času a nebudem úplne nejaký tvrdý, lebo napadajú ma všelijaké zlé, špinavé, škredé veci, ale ano, si myslím, že chce to ešte veľa času a bude to nejak tak lepšie, ale aj tak si myslím, že oplatí sa tu žiť, oplatí sa mať veľa trpezlivosti. Áno. A aj to je to, čo mi cestovanie dáva, že raz sa to vypadnem, ale raz sa sem aj vrátim. A potom ma tešia také malinké veci, že keď si pozriem dobrý film, áno, idem na dobrý koncert,
alebo keď občas ma aj frajka poteší, čím ďalej už menej, ale stále občas ma vie potešiť. A teší ma muzika, dobrá muzika, príroda, hory, keď vypadnem na víkend minimálne aspoň ste na hory a viem vypať aj z toho virtuálneho priestoru, vypnem internety, tak sa potom tak vrátim taký nabitý novou energiou, ktorá pondelok možno už niekedy úplne toto sa minuluje, ale ako viem sa tu stále radovať z niečoho. Ano. Takže treba si, aj Rita, túto priateľka mi napoveda, že Rita náš psík ma vie potešiť. Máš psíka? Máme psíka, ráno sa zobudím a ono ma tak olizuje všelijak hoci kde. A kľudne ste ju mohli zobrať však. No, to aj nehovor, lebo boli také nápady, ja som to potom odmietol, takže pšt, o tomto už nehovorme. Ale treba si hľadať na Slovensku také malé radosti a vie aj napriek tomu všetkému byť táto krajina taká v pohode na život. Ale netreba mať veľké očakávania a treba veriť v lepšiu budúcnosť, takže aj keď Sex Pistols má veľa ovplyvnil, ale No Future pšt, vymazať a ja dúfam, že to bude lepšie a že raz tí ľudia na Slovensku dospejú k nejakému takému lepšiemu svetonázoru alebo čo, aj keď ja nechcem byť ten diktátor, ako by to malo byť, ale to, čo je tu teraz a to, čo sa tu stále vracia, áno, a tak je podľa mňa úplne na hovno a niekedy je to tak, že aj keď že jeden krok vpred a potom dva kroky vzad a to ma niekedy deprimuje, áno. Asi vieš, o čom hovorím. OK. Na záver relácie máš pre našich poslucháčov a divákov nejaké hlboké posolstvo? Alebo nejaký odkaz? Nemám hlboké posolstvo asi, ale poviem len toľko, že tešte sa teda z tých malých radostí, ktorých sa viete tešiť v tejto krajine a ak je niečo váš sen a dlho otálate s tým si ho splniť, tak neotálajte a choďte do toho a počúvate punk, počúvate dobrú muziku, nemusí to byť ani punk, môže to byť aj Fakult, kľudne, aj keď ten není až tak. Aj to je punk. Aj to je punk. Alebo kľudne aj ten starý, počúvajte Buzzcocks, Clash, Shame 69. Hoci čo, počúvajte dobrú muziku a robte si nejakým spôsobom malé radosti, alebo pustite si dobrý film, choďte do kina, choďte si zabehať, choďte na hory, alebo niečo robte, aby ste z tejto mizerie slovenskej vypadli na chvíľu. To je celé. Ja to absolútne chápem, lebo ja to mám tiež tak nastavené, že podľa mňa recept na šťastie je to tešiť sa z maličkosti. Tak. A okay. Veľa tých maličkostí potom spraví zrazu veľkú vec. Takže celé moje posolstvo, moja filozofia. Tomáško, ďakujem ti krásne za tvoje odpovede, taktiež ti ďakujem za to, že si prijal pozvanie ku nám do kaviárne, bolo nám s tebou príjemne a snáď sa vidíme niekde na nejaké dobrej akcii alebo na nejakom dobrom koncerte. Určite, však už si ich spomínal, takže dúfam, že sa tam stretneme a budem mať čas. OK, teším sa. Tomáš Pasťo Pastierik v Harvio kavárni a nech žije rock'n'roll. Tak. Plná sála, okolo čáry, všetci mimo, že?
čo narobíme, keď nás to baví, my za to nemôžeme, že chceme to, o čom nám hovorili, že je nemožné. Pozerám z pódia, občas plnšie, občas prázdnejšie. Je to jedno, lebo toto je taká láska, čo ju neprešti nič. Ani som nehľadal iné, až teraz to viem, ne, ja nejsem taký ten, čo podľahne citom na úkoru skutočnovania ideálov. Sen je viac, aj tak som veľký chlapec, no. Bojovali sami so sebou, každý svojou vlastnou vinou. Vesmír im bol trochu tesný. Bol som tam, kde padali